Pán doktor, ja som mala menštruáciu a aj tak som otehotnela. Otázka otehotnenia počas menštruácie skutočne vyvolala na našom profile veľmi búrlivú a silnú diskúziu. A my sa veľmi tešíme, že vytvárame takú platformu, na ktorej sa môže každý slobodne, ale s úctou a rešpektom vyjadrovať. A áno, je možné počas krvácania otehotnieť a nebýva to ani zriedkavo. Ale rozdiel medzi menštruáciou a krvácaním je veľmi veľký. Preto nie každé krvácanie, ktoré sa objaví v čase očakávanej menštruácie, ňou aj naozaj je. A práve to býva mätúce a vzniká dojem, že menštruácia prebehla, no v skutočnosti šlo o iný typ krvácania či špinenia. Krvácanie preto nie je pre mnohé dámy spoľahlivým ukazovateľom. Rozhodujúci je termín ovulácie a ten ovplyvňuje celý rad faktorov, ako je stres, dĺžka cyklu, hormonálna rovnováha a podobne. Takže áno, môžete mať krvácanie, ktoré vyzerá ako menštruácia a napriek tomu ale otehotnete. Záverom, nie každé krvácanie je menštruácia a nie každý mýtus je pravda. Sledujte nás, hovoríme veci len tak, ako sú.